nejak zdraví všetkých hráčov World of Tanks, poďme sa pozrieť na to, akú veľkú škodu som narobil nepriateľskému týmu s týmto, povedali by sme, neškodným M3 Stuartikom. V tejto bitke nie som s McMillisom, som úplne sám odkázaný na seba a zručnosť alebo chápavosť mojich spolubojovníkov. Samozrejme, že toto video zo seriálu Ace Tankerodrom, kde v tejto bitke sa mi podarilo dosiahnuť Ace Tankera. Poďme sa pozrieť na to, že ako je to samozrejme Assault na Malinovke. No a vyše tretiny týmu našeho nepriateľského sú Tier 5 tanky, ktoré samozrejme neviem ani poškrabať s dielkom, ktoré je topové 37, penetrácia 56, poškodenie 40. Naozaj nemám nárok na to, aby som niečo nejak výrazne KV-jednotkám alebo T1 Heavy alebo PZ-4 zpredu poškodil. No, zaujímam pozíciu takúto vysadenú vpredu, spotovaciu, veľmi dobre, že Stuk aj KV-jednotka je so mnou. Lux je tu úplne zbytočný v tejto pozícii, ja mám samozrejme binokulár. No a budem sa ho snažiť využiť. Na druhej strane už vidíme, že nejaké tie heavy útočia. A ja budem čakať, že či sa nám tu niečo objaví. Treba byť na defe, na obrane, treba byť trpezlivý, pretože netrpezliví skoro umierajú a ja skoro umrieť nechcem. Ja chcem dosiahnuť Ace Tankera. Ak si máme niečo povedať o M3 Stuartikovi, tak má celkom dobré brnenie, 38 podvozok aj väža. Avšak úplne kolmé pancirovanie, čo samozrejme dáva šancu všetkým nepriateľom, ktorí majú penetráciu 40 a vyššie na priestrel. Naša KV jednička trošku nerozumne sa rozbehla dopredu. A ja si len tak zo srandy strieľam po KV jedničke. Zobral som do bitky zo pár goldov a tie teraz práve na tú KV jedničku míňam. Na BT sedmičku som nemusel, ale jednoducho tak vyšlo. Takže aj v tejto bitke sa mi podarilo dačo prestreliť. No a Lux je na výlete do nepriateľského teritoria. Nezavádzajte vyšším týrom, ako tuto robí PZ3Ačko. Vyššie týry samozrejme majú nárok na to zobrať si či najlepšiu pozíciu, pretože oni vám zachraňujú zadok, ak teda majú rozum. Ja som sa rozhodol, že väčšie nebezpečenstvo je na druhej strane a teda tam treba spotovať a riešiť veci, takže som sa presunul, trošku si to urýchlime. V podstate všimnite si, že žiadna nejaká epická bitka, žiadny obrovský skill, chovám sa podľa príručky tankistu, kde sa snažím prežiť, snažím sa spotovať nepriateľské tanky, čo sa mi aj darí. Teraz som napríklad spotol KV-1, predtým T-46, ktoré som trošku naložil. Pozrite sa, 38 spotnutá. A jednoducho to len nakladám zo zálohy tankom, niečo spotnem ja, niečo spotol Lux, ktorý práve dostal poslednú pohlave od KV-1. A snažím sa byť čo najdlhšie živý, pretože ako Tier 3 neviem veľa ubližiť, ale viem pomôcť našim spoluhráčom, viem byť oči.
trošku šteklím. Nepriateľa. Tu uteká PZ4. PZ4 z boku je zničiteľná, bohužiaľ. Nepodarilo sa mi s nie veľmi presným dielom. Do AMX-40 veľmi nemá význam triafať. Avšak T-46 je ďačný cieľ. Išla. Nevadí, ešte príde na rad. No a tu sa vysúva S-35 CAčko. Opäť spredu nemám veľkú šancu ho poškodiť. Má sklopené 56 mm brnenie, avšak pancierovanie, nie brnenie, no nie je to zbrojnož. Je to tank. A tak to do neho sypem a sypem. Ešte aj z boku mu to dingne. Penetrácia 56 by si sem tam mohla poradiť. Tak, Martinka pomohla. Keď máme veľkú prevahu v tejto bitke a KV-1 z neznámych dôvodov sa sťahuje z hilu, čím veľkou mierou pomáha aj našemu týmu v obrane, je tu stále ešte T1 Heavy, ktoré útočí. A naše ťažké tanky sú na úplne opačnej strane. Takže práve som spotol Sturmpanzera. Ktorého som pekne pokáral. Predstavte si penetration KV-1. No, tu už ma pekne pokárala T1 Heavy. No a ja som sa rozhodol zautočiť na S-35 CAčku. Avšak, ako sami vidíte, nebol to veľmi dobrý nápad. Pozrite sa, S-35 CAčko už na mňa pozera. Veľmi rozumný hráč, treba ho pochváliť za to, že nepozera len jedným smerom na dve KV-1, ale dával pozor aj na svoj chrbát. Avšak KV-1 vedeli, kde je, a pekne ho odpravili. Pôvodne som chcel to grille dostať ja, avšak to sa mi nepodarilo. Cez 35-ku som neprešiel. No, trošku to urýchlime, KV-čka sa ponáhľajú, T1 Heavy nám útočí na kopec. Týmto prepínačkám medzi tankami trošku nerozumiem. S-26 zinkasoval ranu. Neviem, prečo ma nehádže dookola po všetkých tankov, ale len po tých najbližších. Takže síce Stugaj T1 Heavy ten kopec nakoniec dobili, ale obsadiť nám bazu už nestihli. No a toto je výsledok boja. Jeden frak. Jeden maličký frak. Takže Sturmpanzerika som si ustrieľal, no ale štyroch som poškodil, štyroch som spotol. No a po dvoch zásahoch som skončil púť na tejto mape, avšak 2352 dvojných experiencov stačilo na Ace Tankera v M3 Stuartovi, to znamená, že tento malý tančík veľmi rozumne ľudia nehrajú. Nebolo to naozaj zložité, tuším, že hneď na druhú bitku sa mi podarilo dať toho Ace Tankera.
Takže ďakujem pekne za pozornosť a pri ďalších videách z Ace Tanker Dromu sa na vás teší Maniax. Majte sa pekne, dovidenia.